poslednej večeri. Umúčenie nášho Pána Ježiša Krista podľa Jána. Ježiš vyšiel so svojimi učeníkmi za potok Cédron. Tam bola záhrada. Pošiel do nej on i jeho učeníci. O tom mieste však vedel aj jeho zradca Judáš, lebo Ježiš sa tam často schádzal so svojimi učeníkmi. Judáš vzal tohorku a sluhov od veľkňazov a farizejov a prišiel tam s lampášmi, fakľami a zbraňami. Ale Ježiš, keďže vedel všetko, čo malo na ňo prísť, popodišiel a opýtal sa ich. Koho hľadáte? Odpovedali mu. Ježiša Nazareckého. Povedal im. Ja som. Bol s nimi aj zradca Judáš. Ako im povedal, ja som, zúbli a popadali na zem. Znova sa ich teda opýtal. Koho hľadáte? Oni povedali. Ježiša Nazareckého. Ježiš odvetil. Povedal som vám, ja som. Keď teda mňa hľadáte, týchto nechajte odísť. Tak sa malo splniť slovo, ktoré povedal, z tých, ktorých si mi dal, nestratil som ani jedného. Šimon Peter mal mech, vytasil ho, zasiahol ním veľkňazovho sluhu a obťal mu pravé ucho. Sluha zavolal Malchu, ale Ježiš Petrovi povedal. Schovaj meč do košík, a zda nemám piť kalík, ktorý mi dal Otec. Kohorta, veliteľ a židovskí sluhovia Ježiša chytili, zviazali ho a priviedli najprv Annášovi. Bol totiž tesťom Barcháša, ktorý bol veľkňazom toho roka. A bol to Kajfáš, čo poradil Židom, je lepšie, ak zomrie jeden človek za ľud. Za Ježišom šiel Šimon Peter a iný učeník. Ten učeník sa poznal s veľkňazom a vošiel s Ježišom do veľkňazovho dvora. Peter však ostal vonku pri dverách. Potom ten druhý učeník, čo sa poznal s veľkňazom, išiel, prehovoril s vrátničkou a poviedol na Petra. Tu vrátnička povedala Petrovi. Nie si aj ty s učeníkom toho človeka. On vravel, nie som. Stáli tam sluhovia a strážnici, ktorí si rozložili oheň, lebo bolo chladno a zohrievali sa. S nimi stál aj Peter.
mu odpovedal: Ja som verejne hovoril svetu, vždy som učil v synagóge a v chráme, kde sa schádzajú všetci Židia, a nič som nehovoril tajne. Prečo sa pýtaš mňa? Opýtaj sa tých, ktorí počuli, čo som im hovoril. Oni vedia, čo som hovoril. Ako to povedal, jeden zo sluhov, čo tam stál, udrel Ježiša po tvári a povedal: tak odpovedáš veľkňazovi. Ježiš mu odvetil: Ak som zle povedal, dokáž, čo bolo zlé, ale ak dobre, prečo ma biješ? A tak ho Anáš zviazaného poslal k veľkňazovi Kajfášovi. Šimon Peter tam stál a zohrieval sa. I pýtali sa ho: Nie si aj ty s jeho mučeníkom? on zaprel: nie som. Jeden z veľkňazových sluhov, príbuzný toho, ktorému Peter odťal ucho, vravel: a nevidel som ťa s ním v záhrade. Peter znova zaprel a v tom zaspieval koru. Od Kajfáša viedli Ježiša do vládnej budovy. Bolo už ráno, ale oni do vládnej budovy nevošli, aby sa nepoškvrnili a mohli jesť veľkonočného baránka. Preto vyšiel von za nimi Pilát a opýtal sa: akú žalobu podávate proti tomuto človeku? Odpovedali mu: Pilát im povedal: vezmite si ho vy a súďte podľa svojho zákona. Židia mu odpovedali: tak sa malo splniť Ježišovo slovo, ktorým naznačil, ako smrťou zomrie. Pilát opäť vošiel do vládnej budovy. Predvolal si Ježiša a spýtal sa ho: si židovský kráľ? Ježiš odpovedal: Hovoríš to sám od seba, alebo ti to iní povedali o mne? Pilát odvetil: Vari som ja Žid, tvoj národ a veľkňazi ťa vydali. Čo si vykonal? Ježiš povedal: Moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby moje kráľovstvo bolo z tohto sveta, moji služobníci by sa bili, aby som nebol vydaný Židom. Lenže moje kráľovstvo
narodil, a na to som prišiel na svet, aby som vydal svedectvo o pravde. Každý, kto je z pravdy, počúva môj hlas. Pilát mu povedal, čo je pravda. Ako to povedal, znova vyšiel Židom a vravel im, ja na ňom nenachádzam nejakú vinu. Je však u vás zvykom, že vám na Veľkú noc prepúšťam jedného väzňa. Chcete teda, aby som vám prepustil židovského kráľa? Oni znova kričali, a Barabáš bol zbojník. Vtedy Pilát Ježiša vzal a dal ho zbičovať. Vojaci uklietli strnia korunu, položili mu ju na hlavu a odeli ho do purpurového plášťa. Prichádzali k nemu a hovorili, Buď pozdravený, židovský kráľ. a bili ho po tvári. Pilát znova vyšiel a povedal im, pozrite, privádzam vám ho, aby ste vedeli, že na ňom nejakú vinu nenachádzam. Ježiš vyšiel pod strňovou korunou a v purpurovom plášti. Pilát im povedal, hľa, človek. Len čo ho zazreli veľkňazi a ich sluhovia, kričali, Ukrižuj ho. Pilát im povedal, vezmite si ho a ukrižujte, ja na ňom nenachádzam vinu. Židia mu odpovedali, Vydáme zákon, a podľa zákona musí umrieť, lebo sa vydáva za Božieho syna. keď to Pilát počul, ešte väčšmi sa naľakal. Znova vošiel do vládnej budovy a spýtal sa Ježiša, odkiaľ si? Ale Ježiš mu neodpovedal. Pilát sa ho spýtal, so mnou sa nechceš rozprávať? Nevieš, že mám moc prepustiť ťa a moc ukrižovať ťa? Ježiš odpovedal, Nemal by si nado mnou nejakú moc, keby ti to nebolo dané zhora. Preto má väčší hriech ten, čo má vydať tebe. od tej chvíle sa Pilát usiloval prepustiť ho, ale Židia kričali, Ak ho prepustíš, nie si priateľom cisára. Každý, kto sa vydáva za kráľa, stavia sa proti
Bol prípravný deň pred Veľkou nocou, okolo poludnia. Tu povedal Židom, hľa, vás kráľ. Ale oni kričali, Presni, ukrižuj ho. Pilát im povedal, vášho kráľa mám ukrižovať. Veľkňazi odpovedali, Nemáme kráľa, iba cisára. tak im ho teda vydal, aby ho ukrižovali. A oni prevzali Ježiša. Sám si niesol kríž a vyšiel na miesto, ktoré sa volá Letka, po hebrejsky Golgota. Tam ho ukrižovali a s ním iných dvoch z jednej i druhej strany, Ježiša v prostriedku. Pilát vyhotovil aj nápis a pripevnil ho na kríž. Bolo tam napísané Ježiš Nazarecký, židovský kráľ. Tento nápis čítalo mnoho Židov, lebo miesto, kde Ježiša ukrižovali, bolo blízko mesta a bol napísaný po hebrejsky, latinsky a grécky. Židovskí veľkňazi povedali Pilátovi, Nepíš židovský kráľ, ale on povedal, som židovský kráľ. Pilát odpovedal, čo som napísal, to som napísal. Keď vojaci Ježiša ukrižovali, vzali jeho šaty a rozdelili ich na 4 časti, pre každého vojaka jednu. Vzali aj spodný odev, ale tento odev bol nezašívaný, od hora celku utkaný. Preto si medzi sebou povedali, Netrhajme ho, ale osujme oči budem. aby sa splnilo písmo, rozdelili si moje šaty a o môj odev hodili los. A vojaci to tak urobili. Pri Ježišovom kríži stála jeho matka, sestra jeho matky, Mária Kleofasová a Mária Magdaléna. Keď Ježiš uzrel matku a pri nej učeníka, ktorého miloval, povedal matke, Žena, hľa tvoj syn. potom povedal učeníkovi, Hľa tvoja matka. a od tej hodiny si ju učeník vzal k sebe. Potom Ježiš, povedomí, že je už všetko dokonané, povedal, aby sa splnilo písmo. Žij s ním. Bola tamná doba plná pôstu. Nastúpli teda na izotkonkiu naplnenú octom a podali mu ju ústa. Keď Ježiš odkúsil ocot,
vzali tela na kríži cez sobotu, lebo v tú sobotu bol veľký sviatok. Prišli teda vojaci a polávali kosti prvému aj druhému, čo boli s ním ukrižovaní. No keď prišli k Ježišovi a videli, že je už mŕtvy, kosti mu nepolávali, ale jeden z vojakov mu kopijou prebodol plot a hneď vyšla krv a voda. A ten, ktorý to videl, vydal o tom svedectvo a jeho svedectvo je pravdivé. On vie, že hovorí pravdu, aby ste aj vy uverili. Toto sa stalo, aby sa splnilo písmo, kosť mu bude zlomená. A na inom mieste písmo hovorí, uvidia, koho prebodli. Potom Jozef z Arimatei, ktorý bol Ježišovým učeníkom, ale tajným, lebo sa bál Židov, poprosil Piláta, aby mu dovolil sňať Ježišovo telo. A Pilát dovolil. Išiel teda a sňal jeho telo. Prišiel aj Nikodém, ten, čo bol kedysi u neho v noci. Priniesol asi 100 libier zmesi mirhy s alou. Vzali Ježišovo telo a zavinuli ho do plátna s voňavými olejmi, ako je u Židov zvykom pochovávať. V tých miestach, kde bol ukrižovaný, bola záhrada a v záhrade nový hrob, v ktorom ešte nik neležal. Tam teda uložili Ježiša, lebo bol židovský prípravný